Ivan Hrivarovský. Takže chlapi sa pripravujú. Ešte chvíľočku, ešte nie, ešte počkáme. Posledné informácie aj od našej referi. My sme pripravení. A spoločne podporíme aj ukrajinských borcov, ktorí prišli. A rozbehli 15 tón, úplne nádherne, pozrite sa na to, plynulá jazda, ktorá prichádza, poďme chlapi, zaberem. Nádherný výkon a fandíme z tejto strany, trošku podporíme. To je ono, poradí, poďme ďalej, ideš. Uzačíme na kúsok, poďme, poďme, kúsok do strany. Poďme, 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 poďme,